Prihovorom? No tak, môžeš len niečo povedať. Potrebujeme sa naštartovať. Celú cestu sme sem spali, musíme sa prebudiť. Audi nebude. Á, Audi nebude. Maroš. Ja nebudem. On sa pomýlil. Dobre. Krčí mu viezol tváre, aj do neho niekto nabúral. Čaute, turisti. Aby že nám dobre bolo. Aby že nám dobre bolo. Sme na Tatľakovej chate. Pozdravujeme maminu. Pozdravujeme maminu. No. Marošovu maminu. A nie. Držte nám palce, aby nám to vyšlo. Aby sme sa v zdraví dostali dole. Toto sú prejavy. Na zdravíčko. Uha. Premazať kalena. Vypni to, lebo si chcem ešte. Točíš, Vincent, točíš? Točíme. Pekne, pekne. Aj to treba, za chvíľu idú za nami ďalší. Ako sa vám ide? Tak do kopca, tak ťažko. Pani Ivana. Ťažko. Som v závese. Pán Marián. Jaj, už to bude. Už to bude? Dobre. Tvarím sa radosne. Vinca nemá kto cvaknúť. To videl? Celé zle. A to je ten rohač? Máme jeden pohnevaný pár, sú od seba. Zväčníme to. A tu je kola chata. Koľko vlastne hodín? 11. Stále ti to, ktorý to zadržať v tých krajín.
Výborné. Tu dole, dole, tam. Tam, tade, no. To je ten lepší prípad, horšie je ovracať niekoho. Čo? Šťastie. Zabudli zuby. Aj zuby, aj... Kolegyne sme zabudli. Čiže moja táto trnáctka. Za nami ešte nie. O nič nejde. Prehmatne, dobre. Krásny úsmev, výborný. Čo? Frnžalicu? Neviem čo, ale určite áno. No, došli sme do smutného sedla, kolegovci. A pôjdeme dole. Ja idem dole, ja s tými toto... Pozrite, aká je Ivana šťastná. Ale som, to nebola to. No. Aj Mároš je šťastný. Jasné. Rozdávame čokoládu teraz. Ešte tento kusok. Jožo je šťastný. Padol. Jasné, mám... Marian, to nie je šťastný. Dnes to tak aj bola. A ja sa tiež šťastný, pozrite. Len boli topánky sú smutné. Dobre, pôjdeme dole. Keď si tu oddychneme. Končím. Yeah.